Mal by som teraz odpovedať, že to je ešte priskoro a kandidátky sa budú tvoriť až niekedy v októbri, alebo ja neviem kedy, ale ja si dovolím teda odpovedať veľmi jasne a priamo. Ja na základe aktuálnej situácie si nemyslím, že by mal byť pán policajný prezident súčasťou kandidátky našej strany. Nemyslím, možno, že budúcnosť ukáže niečo iné, ale ja si myslím, že pán bývalý policajný prezident by možno skôr mal sa sústrediť na to, čo aj sám avizoval, a ja mu samozrejme v tom držím palce, aby sa sústredil skôr na vyvrátenie všetkých tých možných podozrení, aby očistil svoje meno, a potom si myslím, a keby to dostatok času ešte vzhľadom na svoj vek a kondíciu, v akej sa nachádza, niekedy sa rozhodne vstúpiť do politiky, ale momentálne si myslím, že je to kľúčová osoba, ktorá by mala nejakým spôsobom byť predmetom diskusie svojej kandidátky na strane Smer, možno, že má záujem kandidovať na strane.